Chyba cigaro na trening. Gdzie? Za co to się żyje? A ktoś mnie kupie? Ja piję. Faktycznie, jakie to jest? Co ty wolę, nie prasne chodzika z to? Łączyku, ja nie mam rapery. Ale on da to ma rację. Pojď. 15. Vidíš toho Neymara, jak se tě snaží obehrát? Ty mu to nesmíš dovolit. Co mi, vole? Ne, jsem se ani netkl. Jo, jdi si na svůj čtverec. Pojď, Aldo, vole, pojď ještě 8, pojď. Aldo, pojď. Pojď, vole, ještě 6. Viem bežkovať a problém so zimou. Mám bundu nevhodnú, radšej bola by som dnu. Radšej čítala by som si dáku knižku farebnú. Ale už som na štarte, lapil pri chate, iba vosk mi nechal tu. No čo je toto za partu? Tak sa snažím voskovať a aj možno sa schovať, ale nie je prečím a nie je prečo. Snažím sa kľud zachovať. To zvládnem, keď tak spadnem, aspoň sa bude na čom smiať. A vietor zafičí, zrazu už ma neničí, už ma teší, už je lepší, zrazu so mnou necvičí. Už idem rýchlo k vám, cestou zdravým kolegou, prišli ma podporiť, hrávam s kapelou.
Počkej, Simon, pojď! Pojď, Stýří! Beru celkem osobně.